Bratia a sestry, chcel by som vás všetkých privítať na službách Božích, ktoré máme počas týždňa v rámci pôstneho obdobia. Na úvod spoločne budeme spievať pieseň číslo 155. Pieseň, budeme spievať pieseň číslo 1.
Dúfajte v Hospodina na večné veky, lebo Hospodin Pán je skala vekov. Skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, aj v tejto chvíli prichádzame k Tebe uprostred týždňa. Chceme Ti poďakovať za Tvoju pomoc, za Tvoje požehnanie, ktoré nám dávaš, aj v tejto neľahkej situácii. Zároveň však prežívame stále aj pôstne obdobie, keď rozjímame nad utrpením nášho Spasiteľa a zároveň máme čas a priestor na to, aby sme premieniali aj svoje životy na Tvoju česť a na Tvoju slávu. Chceme ťa poprosiť o Tvoje požehnanie, vyznávame Ti naše viny a prosíme ťa, aby Tvoje slovo aj dnes sa ku nám prehovorilo. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v Skutkoch apoštolských, v 17. kapitole, vo veršoch 24 až 25. Boh, ktorý stvoril vesmier a všetko, čo je v ňom, pretože je pánom neba a zeme, nebýva v chrámoch rukami vybudovaných a nedá si slúžiť ľudským rukám, ako by dačo potreboval. Veď on sám dáva všetkým život, dýchanie a všetko. Bratia a sestry, človek je tvor, ktorý túži po novinkách, po nových informáciách. V tejto dobe neľahkej, ktorú prežívame, možno ešte viac ako inokedy túžime po nových informáciách o vývoji epidémie. Každý deň sledujeme s napätím správy, očakávame nové informácie o tom, ako sa vyvíja táto choroba, koľko ľudí je nakazených. Ale je badať, že zároveň rastie túžba poznávať alebo počúvať staré informácie, staré pravdy, nielen nové správy, ale aj tisíce rokov staré biblické texty. Keď apoštol Pavol prišiel do Atén, opisuje to 17. kapitola Skutkov apoštolov, tak získal takú výsadu, právo kázať na veľmi dôstojnom mieste, na Areopágu. Chytili ho teda, odviedli na Areopág a povedali, či môžeme zvedieť, čo je to za nové učenie, ktoré hlásaš? Lebo niečo neslýchané počúvajú naše uši. Chceme teda zvedieť, čo to má byť. Všetci Atenčania, totiž aj cudzinci, ktorí tam prebývali, na nič iné neboli takí ochotní, ako rozprávať alebo počúvať niečo nové. Takže Atenčania boli takí. Ale taká je vlastne aj ľudská povaha. My sa veľmi od nich nelíšime. Túžili počuť niečo nové, niečo čerstvé. A tak Pavol dostal priestor povedať im niečo nové. A tak sa započúvajme do jeho reči, ktorú im predniesol. V 22. až 23. verši čítame. Na to sa Pavel postavil prostred Areopágu a hovoril: Mužovia Atenčania, zo všetkého vidím, že ste veľmi bohabojní, lebo keď som chodil po vašich svätyniach a obzeral si ich, našiel som aj oltár s nápisom Neznámemu Bohu. Nuž toho, ktorého vy nepoznáte a predsa ctíte, ja vám zvestujem. Tieto slova odzrkadľujú túžbu po večnosti. Známy cirkevný otec a učiteľ Augustín povedal: Bože, stvoril si nás pre seba a naša duša si neodpočinie, kým nespočinie v Tebe.
ľudských srdciach je túžba po niečom, čo nás presahuje. A takúto túžbu mali v sebe aj Atenčania. Apoštol Pavol vnímal, že sú to ľudia hľadajúci. Našiel v meste aj chrám, kde bol oltár s nápisom neznámemu Bohu. Nuž toho, ktorého vy nepoznáte a predsa ctíte, ja vám zvestujem. Mali veľmi veľa bohov, ale predsa akoby cítili, že to nie je všetko, že to nie je to, čo potrebujú. To množstvo bostiev, ktorým sa klaňali, neupokojovalo ich srdcia. Tá túžba po večnosti, po niečom, čo ich alebo aj nás presahuje, nebola naplnená. A apoštol ďalej pokračuje, Boh, ktorý stvoril vesmír a všetko, čo je v ňom, pretože je pánom neba a zeme, nebýva v chrámoch rukami vybudovaných. A nedá si slúžiť ľudským rukám, ako by dačo potreboval. Veď on sám dáva všetkým život, dýchanie a všetko. Pán Boh nám dáva mnoho darov. Ale v tejto dobe je obzvlášť dôležité dýchanie. Dýchanie tu je spomenuté ako niečo, čo Pán Boh nám dáva. Pán Boh nám dáva dýchanie. A o dýchaní sa vlastne teraz veľmi veľa hovorí. Počúvame taký výraz SARS. To je skrátka takého výrazu vážny, akútny, respiračný, teda dýchací syndrom. Tento nový vírus ohrozuje práve naše dýchanie. Pri tých najhorších stavoch už človek nevládze dýchať a nakoniec zomiera, lebo už nedokáže dýchať, udusí sa. Bez dýchania totiž nie je života. V našej reči je taký obrat vydýchol naposledy. Aj takto opisujeme smrť v našom jazyku. Ohrozené je teda naše dýchanie, naše dýchacie cesty. Chránime si dýchanie, ako vieme, zháňame rúška, respirátory. Ale dôležité je uvedomiť si, bratia a sestry, že naše dýchanie je v Božích rukách. Aj dýchanie, to, že sa môžeme nadýchnuť, je niečo, čo dostávame ako dar od Pána Boha. Veď on sám dáva všetkým život, dýchanie a všetko. Pán Boh nám dáva aj dýchanie. Za normálnych okolností si to ani neuvedomujeme. To, že môžeme dýchať, považujeme za samozrejmú vec. Ale zdravé, fungujúce dýchanie je niečo, čo je nevyhnutné pre náš život. Pokračujeme však ďalej. V 26. a 27. verši čítame, on urobil z jednej krvi všetky pokolenia ľudské, aby obývali celý povrch zeme, stanovil určité časy a hranice ich prebývania, aby hľadali Boha, či by ho azda nenahmatali a nenašli. Veď on predsa nie je ďaleko od nikoho z nás, lebo ním žijeme, hýbeme sa a trváme. Ako aj ktorý si z vašich básnikov povedal, lebo aj my jeho rod sme. V týchto dňoch si aj tieto biblické verše nanovo uvedomujeme. Tento svet je prepojený globalizáciou. Ale sme prepojení aj inak. On urobil z jednej krvi všetky pokolenia ľudské, aby
obývali celý povrch zeme, stanovil určité časy a hranice ich prebývania. Pán Boh stvoril všetkých nás, všetky národy. A sú dané aj isté hranice. Hranice časové, aj hranice priestorové. Tie priestorové majú znovu význam. Znovu sa tieto hranice veľmi dôsledne strážia a rôzne národy sa v rámci svojho územia rôznym spôsobom a s rôznym úspechom snažia vysporiadať s tým novým vírusom. Ale sú tu aj časové hranice. Stanovil určité časy a hranice ich prebývania. Niektoré národy zanikli, niektoré národy sa zmenšili, niektoré národy vznikli. Keď sa pozrieme do dejín, vidíme, ako niektoré národy prichádzajú a odchádzajú, ale nielen národ, ale aj jednotlivec má čas vymeraný. Skôr či neskôr, bratia a sestry, dodýchame všetci. A ten čas, počas ktorého môžeme dýchať, ten čas máme na to, aby sme hľadali Pána Boha. Lebo to je zámer, prečo nás Pán Boh stvoril. Aby hľadali Boha, či by ho azda nenahmatali a nenašli. Veď on predsa nie je ďaleko od nikoho z nás, lebo ním žijeme, hýbeme sa a trváme, ako aj ktorý si z vašich básnikov povedal, lebo aj my jeho rod sme. Takže máme čas na to, aby sme hľadali Pána Boha. Pôst je takým obdobím, aby sme sa stíšili. A tento pôst je ešte zosilnený tým, že ten život v našej krajine aj v mnohých iných je utlmený, stíšený. Mnohí ľudia boli takí zanepráznení, že nemali na Pána Boha vôbec čas. Teraz aj psychológovia a psychiatri sa zamýšľajú nad tým, ako pomôcť ľuďom, ktorí zrazu majú príliš veľa času a nevedia, čo s ním. Pán Boh nám dáva vymeraný čas na to, aby sme ho hľadali. Takže využijeme aj tento čas na to, aby sme nášho Pána Boha hľadali v modlitbách, v stíšení, v počúvaní jeho slova. Apoštol ďalej pokračuje, keďže sme teda rod Boží, nesmieme si myslieť, že božstvo je podobné zlatu alebo striebru alebo kameňu, dielu ľudského umenia a dovtipu. To boli staroveké, vtedajšie modly, keď svoje predstavy o Bohu zmotnili do rôznych sôch, týmto sochám, obrazom sa klaňali, ale máme aj moderné modly. Môže to byť národ, ideológia, môže to byť šport, hudba, môže to byť čokoľvek, čo nahrádza Pána Boha. Či to je samo o sebe zlé, alebo dobré. Napríklad veľakrát je takou modlou šport. A teraz sa mnohé športové podujatia zrušili. A niektorým ľuďom to veľmi chýba. Šport je dobrá a pekná vec, ale nemôže nám nahrádzať Pána Boha. Potrebujeme niečo väčšie, ako natchnúť sa pre nejaké športové zápolenie, pre nejakú súťaž, pre nejakú disciplínu. Potrebujeme hľadať živého Boha. A apoštol ďalej pokračuje, ale na časy tejto nevedomosti nehľadí Boh, no teraz dáva zvestovať ľuďom, aby sa všetci všade kajali. Lebo určil deň, keď spravodlivo bude súdiť svet skrze muža na to ustanoveného a všetkým pomáha veriť v neho tým, že ho vzkriesil z mŕtvych. Tu už apoštol zvestuje Atenčanom Pána Ježiša Krista. Oznamuje im to, že tento svet raz skončí. Oznamuje im to, že Pán Ježiš raz bude súdiť
živých i mŕtvych. Ale dovtedy je čas na to, aby celé národy prišli ku Kristovi. Všetkým pomáha veriť v Neho tým, že Ho vzkriesil z mŕtvych. Pán Ježiš, keď vydýchol naposledy na kríži, teda keď zomrel, tak povedal, tu zvolal Ježiš silným hlasom, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, dokonal. Tieto slova zachytil Lukáš v 23. kapitole v 46. verši. Pán Ježiš, keď vydýchol naposledy, tak zveril svoju dušu svojmu nebeskému Otcovi. Predtým ešte povedal, že je dokonané. Naplnil svoje dielo. V ňom je naša záchrana. V ňom je naša nádej. Aká však bola reakcia, odpoveď na túto kázeň apoštola Pavla? V 32. verši čítame, ako počuli o vzkriesení z mŕtvych, jedni sa posmievali, iní povedali, budeme ťa o tomto aj inokedy počúvať. Strach pred smrťou je teraz dosť veľký. Ale keď COVID-19, tá nová choroba, pominie, stále sa bude zomierať. Na Slovensku ročne zomrie asi 50 000 ľudí. Ostanú tu onkologické ochorenia, aj mozgovo-cievné príhody, aj infarkty a tak ďalej. Aj keď táto epidémia pominie, stále sa musíme nejako vyrovnať s otázkou smrti. A tu nám nepomôže nič, okrem nášho Hospodina, ktorý nám zvestuje pravdu o vzkriesení. Že smrť nemá posledné slovo, ale že každý veriaci v Pána Ježiša Krista bude vzkriesený do nebeskej nádhery a nebeskej slávy. Dotiaľ do tohto bodu vydržali počúvať túto kázeň, ale keď sa dopočuli o vzkriesení z mŕtvych, tak vtedy prerušili Pavla a začali sa mu posmievať. Z hľadiska úspechu alebo marketingu apoštol Pavol veľmi neobstál. Nepresvedčil alebo neoslovil väčšinu svojich poslucháčov. Len pár ľudí uverilo. Posledné verše dnešnej kázne, teda 33. a 34. nám hovoria, tak odišiel Pavel spomedzi nich. Niektorí mužovia pripojili sa však k nemu a uverili. Medzi nimi bola Dionýzos, Areopagita, žena menom Damaris a iní. Takže niekoľko ľudí predsa len uverilo v Pána Ježiša Krista. Nebolo to márne, nebolo to zbytočné. Ale to nám symbolizuje aj súčasnú Európu, súčasný moderný vyspelý svet. Aspoň takto bolo pred vypuknutím epidémie, že len malý zlomok ľudí žil v aktívnej viere. Len malá časť, len pár ľudí z celku nasleduje Pána Ježiša Krista. Tak ako vtedy v Aténach. Pavla počúval veľký zástup, ale mnohí sa mu vysmiali, mnohí pohrdli tou zvesťou o vzkriesení, ale len malá časť, len pár z nich uverilo v Krista. Ale dôležité je, bratia a sestry, aby sme sa nenechali ovplyvniť väčšinou. Aby sme sa držali pevne svojej viery. Aby sme svoju vieru neopúšťali. A práve teraz, v tejto ťažkej chvíli, aby sme sa o to viac blížili k nášmu Bohu. Hľadali Ho. A prosili Ho, aby chránil naše dýchanie. Aby chránil naše dýchacie cesty. Aby zastavil túto chorobu. Ale aj keď sa táto choroba zastaví, ostane tu ešte o mnoho vážnejšia choroba. Choroba, ktorá vedie ku večnej smrti a zatreteniu, a to je choroba hriechu. A tak sa snažme, bratia a sestry, aj v tejto pôstnej dobe dávať do poriadku svoje životy, činiť úprimné pokánie
a nasledovať nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Poďte teraz a skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, chceme Ti poďakovať za množstvo darov, ktoré nám dávaš, ale aj vzhľadom na súčasnú situáciu, aj vzhľadom na to, čo sme čítali dnes z Tvojho slova, chceme Ti poďakovať za Tvoje úžasné stvoriteľské dielo, za to, že si nám dal dýchanie, za to, že si nás stvoril tak, že máme pľúca, že môžeme dýchať a môžeme takto, Pane, žiť. Teraz je dýchanie ohrozené, ochromené. Je to nebezpečná situácia. Ale my ako veriaci ľudia vieme, že naše dýchanie je predovšetkým v Tvojich rukách. A tak ťa chceme poprosiť o Tvoju blízkosť, o Tvoju pomoc. Chceme ťa prosiť o zodpovedných, o tých, ktorí riadia našu krajinu, aby si im dal múdrosť prijať správne rozhodnutia. Prosíme ťa pre posilnenie a zdravie pre všetkých, ktorí sú v tej prvej línii, ktorí sa o nás starajú. Prosíme ťa aj o tých, ktorí musia byť doma. Prosíme ťa o nakazených, o tých, ktorí sú v karanténe. Prosíme ťa aj o tých, ktorí sa obávajú o svoju budúcnosť, hľadiska ekonomiky. Nadovšetko však, Pane, potrebujeme dať do poriadku svoj vzťah k Tebe a tak ťa chceme poprosiť o Tvoju pomoc, o Tvoje požehnanie. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva až na veky. Amen. A príjmime požehnanie. Boh nádeje, nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste sa mocou Ducha Svätého rozhojňovali v nádeji. Amen. Budeme po kázni spievať pieseň číslo 134. 134.
budeme spievať pieseň 252.